bere, bere, bere. Tak ideme. Teraz sa to ako volá? Oreniak. No vážne. Moja, moja. Potom pôjdeš s nami okolo námestia a si pôjdeme hádzať dole. Dobre? No, môžem to ja zarobiť? Môžeš, ale choď dozadu teraz, pani učiteľka. Na toto krásne miesto, kde slniečko nás naozaj víta s takým úžasným hrejivým lúčikom. A určite viete, prečo sme sem prišli. Však viete prečo? Vieme. Prečo? Ideme páliť Morenu. Morenu páliť. Vieme prečo, takže aby nám to ľahšie išlo, my vieme básničku pre ňu, tak je tá Morena dobre pláva, tak je povedzme nejakú pekú básničku. Morena, keď ťa prežívala, keď si tu ja tak toho šprívala, keď ťa stáli bez zimu, už nechceme a na súdielo strašne. Aj čo sa vedím, tešilo mi. Ďakujem.
ešte si aj zaspievame, aby tej Morene bolo ľahšie, aby už išla preč od nás. Dobre? Budeme postupovať opäť. Morena príde sem aj so svojím kamarátom. Počúvajte, aby sme nešli ako ozve na jednu hodinu dopredu a potom zase dozadu. Tak začíname. Morena, Morena, kde si vzeti koláme, kde si tvára, tak na noci iba. Zostavíme zimu, zimu už Dievčatá, ideme. Dieťa postavíme na nové zemi. Láta, tam je. Veľa láta. Slniečko. Anička, dušička, tuše si dievčatá. Bola som hájičku, žala som trámičku, duša moja, duša moja. Pôjdeme tak ako v lani, vy dvaja zoberte, oni hodne sú do potoka a tak ako sme... Nie, ty, Aťo! A vieš, čo budeme ich dávať aha do klobúka, bude? Všade, hej, môžu, kde sa ti bude dávať? Ďakujem
potom to musíš zahodiť. Ešte nie je dobre, keď sa rozhorí, lebo ona... Dobrý! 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 Dobrý!